ale... Ešte môžem jednu fotku spoločnú. No ja idem tým. Kolega sa volá Tomáš a vítam vás na našej tradičnej kráľskej púti. Plníme sa po rieke Dunaj z dĺžky 10 km, čo nám zabere nejakých krutých rokov. Vodka Dunajca sa pohybuje pri dnešných teplotách okolo tých 50 cm, čo je dobre, to je taký zmiené. A potom už keď je sucho, tak už je na... A keď sa vedník sa niečo opýta, tak ľudia sa pýtaj. Čo budeme vedieť, to vám povieme, a čo nie, tak skáva. Chlapi majú tam takú skávu, že ani chlapi dnes skákali. Tam maličko, tam maličko. Tu môžete vidieť také čierne, to môžete vidieť, to vám Ja čierne. Počkaj mi. Ešte to samé. Wow. Sú zážitky, ja by som chcel dostávať. Jo. Jo. Fajno, pieniná, na večer. A ešte je tam vyšší, ať si tak povedal. Bielý meter, ktorý videl, tak to je ten hopkomer, on nám každé ráno dáva aktuálnu hladinu Dunajca. A ako som hovoril, že dneska je tých 50 cm, tak poďte vlastne majú dovolené spalovať do 1 metra. Thank you.
Ako my začíname tam v hore, nejako sú vás zbralo, že?
tam ešte vyššie plátka, veľká skala. A bola veľká búrka. Bola poľa poľská poľa, ako sa zarazila na skalu. A poď vlastne rozpoštila na kusy. A tedy sa odobili, že či to boli nejaký ťažný. A to je taká najväčšia tragédia, ktorý aj nie je, že bol si chodne stále. Tá poľská strana aj. No na tej druhej, tak to bola tá naša aj. Slovenská. Tá je lepšia, tá je taká sladšia. No a vlastne môžem sa poďakovať aj môjmu kolegovi, keďže ja som celý čas s vami komunikoval, no a on sa vlastne staral o vašu bezpečnosť. Tak, bezpečnosť je prvá rada. Ďakujeme, že sa vám vedie. Aby sme sa vlastne nevyskupovali. Ja, dúfam, že sa vám páčilo. Jasné, ďakujeme za... Kilometrik si prejdeš a potom až kilometrik. Až kilometrik. Poď tu sadneme a ideme. Hej, tak ideme.